keď niekto zažije šok, tak po takom šoku, ako zažilo to dievčatko, naozaj sa zázračné veci čudné stávajú. Jedna pani takto vyšla z ordinácia, išla po chodbe a strašne plakala, mala 83 rokov a stretol ju primár a hovorí: pani, čo plačete? No viete, idem tu od pána doktora, povedal mi, že som tehotná. Tak primár išiel za doktorom a povedal: pán kolega, prosím vás pekne, čo to malo za zmysel tejto 83-ročnej pani povedať takúto hlúposť, však tá pani je v šoku. A lekár hovorí: ale malo to zmysel, viete, keď som jej to povedal, prestala štikútať.